Takže hoši, chcem vám niečo ukázať. Na takomto cool internete ja momentálne hrávam hru Art of War 3. Hej. Není to chyba samozrejme ani operátora, nie je to ani chyba iného takého poskytovateľa internetu. Skončil môj operátor, čo mi dodával Wi-Fi a riešim to teraz cez mobil. Aj keď mám na 4 zariadeniach 300 GB dát, aj tak proste kopec ľudí sa to rýchlo minulo a teda momentálne idem len ešte tá rýchlosť, ktorú ukazovalo, bola jedna z najlepších za posledný týždeň. Ale čo som chcel ukázať, hra proti Kyborgovi, hral syn Janko, začal na červených boostoch a začal preto, že dlhú dobu som proti tomu Kyborgovi hrával také vyrovnané partie, občas výhra, prehra. Ale posledných 10 hier výhra, žiadna prehra tam nebola. A mi to príde divné, lebo keď bol dobrý internet bez pingu, tak častokrát sa mi absolútne v tých hrách nedarilo. A teraz, keď je pripojenie, ktoré laguje, tak vlastne daria sa takéto výhry proti rôznym hráčom. Z 50% winrateu som vyliezol až na 74% winrate. Teraz to síce troška kleslo, to nevadí. No, čiže takéto hry sa daria, neviem čo si mám o tom mysleť, hej. Vydávam to aj ja, že niekedy proste proti hráčom, ktorých často porážam a potom prídu hry a neviem ich poraziť, že ozaj keby niekedy tá hra takým spôsobom dávala takému hráčovi výhodu, ale proste nechcem povedať, že to sú také konšpiračné teórie, zase to Zep bude o tom hovoriť ako o hotovej veci. Zep, prepáč, že ťa tu spomínam, ale proste nedá mi to, keď ja tu mám moju armádu, vidíte 130 command pointov, super armádu 130 command pointov a zaútočím na kopec, na ktorom je proste Leviathan, je tam rozložená obrana, sú tam chameleóny a proste tento útok sa podaril bez toho, že by som takým spôsobom stratil armádu. Hlava mi to proste jednoducho absolútne nebere. Lebo väčšinou pri takýchto útokoch na kopec, ja keď zautočím 150 command pointov armádu, tak skončím s 20 command pointami a super má stále 130. Hej, to mi hlava nebere tiež. Ale aby som ja spravil tu útok do kopca a jednoducho mne ostane 150 command pointov, samozrejme niečo je produkcia z týchto tovární zarátaná, ale super, hej, skončí s 30. No tak hlava mi to jednoducho nebere, že jak sú nejaké, toto sú také Actix, také zázraky, čo sa tu niekedy dejú. Nehovorím, že by som nebol rád, keby sa to dialo častejšie. A určite to nemá nič spoločné s novým upgradeom hrdinov, lebo hrdinov upgradeovalo dávnejšie a aj tam boli proste prehry proti hráčom ako napríklad Strangerus a ďalší, ktorí si už sú narobili takú prču, že už tam mám prestať hrať, že aj tak ma vždycky porazia a nikdy nad nimi nevyhrám. Hej. Takže tuto vidíte, jak bola táto hra. Hej. Takže pustím aj teraz takú ďalšiu hru. Toto pauznem, lebo sa mi to dlho načítava. Čiže je tu táto hra, hej, kde teda hráme dvaja proti Flintovi a Strangerusovi. Nehovorím, keby som v tých hrách, že niečo zmenil, že spravil som upgrady, otvoril sa mi taký riadok skillsov, alebo dokúpil som takým spôsobom hrdinov. Hej. Nič z toho, nič také sa nedeje a proste úplne sa zmení tá hra. Čiže takýto bol rozbeh proti tým hráčom. Červený bol Flint, žltý bol Strangerus, Nanopindik zelený, ja modrý. A teda podarilo sa nám na tú biedu veľmi dobre začať. Častokrát najmä tí začiatky, keď vám na začiatku dá 5 sekúnd lagy, alebo aj 10 sekúnd, že proste dám boost. 5 sekúnd sa nič nedeje, hej, stále je tam command production. Prehodíte to na boost, teda znova dáte ten napríklad scouting infantry a nič, hej, dáte ho tretíkrát a zrazu po 10 sekundách vám dá 3 buffy, hej, infantry scouting za sebou, hej, takže takéto veci sa dejú a aj napriek tomu sa daria veľmi dobré boje zahrať, takže z toho som bol dosť taký prekvapený. Hej.
Nanopindik má veľmi podobné problémy. Hej, on tiež máva niekedy aj 5-10 sekúnd, nemá prehľad o hre. Dokonca niektoré hry má 20 aj 30 sekúnd. Hej, kedy teda nevie vôbec, čo sa deje. Hej, ja na konci tejto hry, tak som mu napísal, že super. A objavilo sa to tam po 10 alebo 12 sekundách, hej, ten nápis, že super. Takže niekedy má úplne aj nezmysel dávať také komandy, hej, že proste preskúmaj niečo alebo sprav niečo, alebo jednoducho sa to tam objaví, keď už to aj tak nie je aktuálne. Takže takto to je, takíto sme my dvaja borci. A aj tak sa darí, hráme sa, nežereme sa, skôr na seru niektorí partneri, ktorí sú s nami do trojky. Teraz nemyslím Drunka. Drunk, ty si super partner do trojky. Pre perverzákov, tak si pod tým nič zle nepredstavujte. Ale teraz myslím partner na Art of War do trojky. A máme kopec skvelých hier spolu, ale niekedy dostaneme tu proste hráča, ktorý má 78-80% win rate a hra ako úplná sračka, nepomôže. 8 vertexov má, nenapadne hrdinu, nezničí chameleon, ktorý je krásne vidieť a 3 razy mu tam kliknete, že zaútoč na neho, hej. Z vlajky nám môže pomôcť zobrať a proste nezobere, hej, tak proste s takýmito sračkami niekedy hráme, ktorí teda len čakajú, len aby sa im spravil hrdinu, ktorí ho majú na 11 levely, aby oni potom akože sami vyhrali, hej, no. Tuto Nanopindik tiež hral svoju vlastnú hru, hej, mohol mi pomôcť hneď, ak zobral tento balík, by sme tu stihli zobrať od našim nepriateľom ten veľký balík tu, ale nie, on sa tam prechádzal. On potreboval si pofajčiť, tá jeho armáda, jak my tomu zo srandy hovoríme, že potrebovala trénovať. Hej. No ja som s mojím Serafimom zdrhol, aby ho ten mlok nezachytil tou veľkou raketou. A tu vidíme takú drobnú chybu, že pozrite sa, tu na Strangerus išiel aligátory. Na tejto mape je to proste úplná kravina, úplná chujovina istú námorné jednotky, lebo tu postavíte proste pár torpéd a vyjde vás to oveľa lacnejšie, on musí upgradenúť 300 a blokuje mu to command pointy. Hej, a aj tak 3 torpéda zničia 5 aligátorov. A pokiaľ by išiel ponorkami, ďalší upgrade ho to stojí. Strašne dlho času to trvá. Vy už zatiaľ proste máte armádu, kedy mu zničíte základnú. Prosím, na takejto mape nerobte námorné jednotky, hej. Proste títo hráči niektorí už takú pichu majú, že si myslia, že môžu spraviť hociakú kravinu a aj tak vyhrajú. Ale proste nie je to tak. No. My už sme obidvaja produkovali na 4. štábe, hej, jednotky a on sa ešte upgradeoval do 4. štábu, lebo hlupo pomínal zdroje. No, toto bola taká ozaj nezaživná fáza tejto hry. Čo je na tejto hre také troška zaujímavé, jedna taká vec, že po tom útoku, že sa stala taká zaujímavá vec. Pozrite sa, tu ide na mňa útok, je to pomerne silný útok, máme s Flintom pomerne vyrovnané jednotky. A pozrite, ja v strede, on v strede, on útočí na moju základňu a ja útočím na jeho základňu. Videl som to, že tam ide, mal som o tom prehľad. Mohol som sa otočiť, ale čakal som z toho prúser, hej, proste dal som to, že na rozmen bás a pokiaľ má super chameleona, on je vždycky silnejší v tom rozmene bás, ale aj tak sa otočil. Veľká chyba, vráca sa zachraňovať svoju základňu. A je to aj preto, že ten Strangerus debilný nemal proste jednotky, hej. Nanopindik tu trénoval, ale ja som proste do toho išiel som mu továreň na hrdinov, hej. A proste bez strachu, že ja zničím Flinta a Strangerus s Nanopindikom si to zahrajú medzi sebou, hej. Pozrite sa, ináč neukázal som to, tu som dal čistý zásah Solarisom a čistý zásah so Serafimom a aj tak tu zostali Jaguári a Chameleon zasratého jedného ježka, Dikobraza to zničilo. Tak to je chore, ty kokos, ja neviem akože niekedy, že čo je vlastne ten ľudia, čo je tam výhoda tých hrdinov, tam proste napečkujete to do toho oblaku, vidíte, že to prešlo, v tom oblaku cez tú jednotku, cez toho Dikobraza, aj tak ho to nezabilo. No ale tu Nanopindik veľmi dobre s tou svojou armádou zastavil tú armádu toho Flinta. Ja už vidíte podľa obsadených command pointov 180 na 140, aj keď tu na tento úder nukleárny tam spraví také zmeny, tak jednoducho už sme mali veľkú výhodu, veľká výhoda. To má ten Strangerus v tých aligátorov, tých command pointy. A čo tu má? Má tu veľký prst, proste. No. Takže ten náš útok, potom ako som zničil tomu Flintovi továre na tých hrdinov, no tak si tu stavia ďalšiu, no ale veľká výhoda, my produkujeme, staviame, útočíme, máme výhodu a
a teda naši superi sú hotoví. Hej, proste. Ešte tu bol asi taký misklik potom a Flint sa začal upgradeovať na 5. štáb, akože hlava mi to nebrala, akože dúfam, že to bol misklik a nie, že ten typek si myslel, že nás Stranger z obidvoch ubráni a on na nás hodí nukleárne silo, lebo command pointy nemal, mal 50 command pointov, hej. Takže takto vyzerala troška tá hra. Hej, ja už som si ani nekontroloval jednotky, to poviem to úprimne, lebo už som to bral ako istý win, hej. Aj Nanopindík so svojimi jednotkami tu trénoval a vôbec s nimi neútočil, hej. Tuto si ich nehal pekne, hej, nech si tam trénujú, nech si tam pofajčia, nech si užívajú života, hej. Takže takto si tu, nie moji pekne tam prechádzali, hej. Tu som mu napísal, hej, trénujú. Čiže takéto všelijaké hry sa stávajú a proste aj my, lami, niekedy porazíme dobrých superov. Škoda, že teda mám teraz veľký problém s tým internetom a už to trvá naozaj dlho, už aj mesiac sa začali prvé tie problémy. Hej, a boli tam super hry s Drunkbojom, ktorému som slúbil, že spravím video, super bitky tam boli, Drunk prepáč, proste nejde to, nešlo to a takedy určite budú ešte super boje a spravíme takéto video. Určite teraz, jak príde ten nový event, tak budem nejaké to videjko robiť. Hej, tuto som už napísal super a nič, hej, proste takéto hry, takéto boje. Ukážem ešte proste teraz tie moje upgrady, hovorím, nič som tam nedokúpal, nič som neupgradoval a takého pozoruhodnou zhodou okolností sa proste darilo a darilo a darilo. Čiže ukážem tých mojich hrdinov, hej, Cerberus je desina, kopec tam chýba na 11, Serafim dúfam, ten bude skôr na tej 11. Solarisa by som mal rád do konca roku na desine, hej, pozorovateľ ide celkom rýchlo, dosť tých kartičiek ide. Aj ten Psionik, hej, to už je hrdina, keď troška sa mi podarí tieto diela jeho vylepšiť, tak už to je aj troška užitočný hrdina, keď trafíte. Hej, Atlasa teraz pomaličky upgradeujem, hej, mám tam na 5. triedu kartičky. Jednotkami som na tom už veľmi dobré, ešte také, no samozrejme tam tie už upgrady sú veľmi drahé, 2 milióny za upgrade proste. Hej, to sú iné pálky, minimálne milión, ale proste veľmi drahé, no, budovami tam mám niečo zameškané. Takto čo sa týka tých skill kartičiek, to vyzerá. Hej. Proste nič tu nemám otvorené. A dlhú dobu tu ani není nič, čo by ma posunulo v sile mojej armády. Hej. Námorný útok týchto skill kartičiek som mal okolo 1000. Všetky som ich zamenil za goldy. Keď to bol len po 20. riadok, nečakal som, že sa tam nejaký 21. a 22. riadok ešte bude pridávať. Už som mohol byť podstatne ďalej, možno som mohol mať aj ten 21. riadok hotový. Nevadí, no, 2 roky typujem a spraví sa to, bude to. Hej. Dám ešte jednu hru, nech je to video aspoň také dlhé. Keď už to budem uploadovať, aj tak to budem uploadovať celú noc pri tej mojej rýchlosti, tak je to proti tomuto hráčovi, Strikerovi. Koľko tiež roky som ho porážal, jednu výhru jedinú nado mnou nemal. A teraz no, dosť nakúpil, mal silných hrdinov a teda už aj keď som držal vlajky a mal som obrovský príjem oproti nemu, aj tak ma proste porážal s tými hrdinami. Má silného bizona, dobrých proste hrdinov má. Ale, hej. Tu som spravil takú taktiku. Hej. Voda sa mi zobrať nepodarila. Je tento sporný balík, tam majú rebeli jasnú výhodu. Možno keby som pokračoval s tou deltou, by som to aj stihol, ale bál som sa, aby neprebehol tu na tento môj balík. Hej, a nezobral mi zase tento balík a po prípade aj Nanopindíkovi za základňou. No a je tu tento veľký balík, ktorý teda bola veľká pravdepodobnosť, že ho zoberie proste Striker. Samozrejme aj ten balík zobral.
útočil mi tu na základňu, potom išiel na tento balík. Hej, to som videl, že sa mi nepodarí postaviť, teda zobrať, ale teda postavil som tu na raketometnú vežičku. Hej. Tu mi prišiel nanopindík aj na pomoc, ale jednoducho tá sila tých hrdinov strikera je moc veľká. No tuto by asi po mne aj zaútočil, len ja som si tu postavil raketometnú vežičku. A keď po nám začala páliť, tak ten striker proste sa rozhodol, že zaútočí na pinďa. Tak ja som tú moju armádu zobral, aby som ho, jak sa hovorí, spásal, aby som ho zachránil. Že celé sa mu to tuto dotrepalo do základne. Možno by sa aj vzdal, keby mu to nesekalo v tej dobe. Ale už videl, že mu ja idem na pomoc, tak sa nestihol ani vzdať. No ale ja som tu mal náskok a teda spravil som takýto útok mojim Serafimom na základňu, teda toho strikera. Ale vidíte, mal tu protivzdušnú, nechcel som svojho hrdinu potratiť. Videl som, že stále má továrňu na druhom štábe. Ja už som doupgradeoval na tretí štáb. Čiže on si továreň opravil, zdroje potratil. A teda moja taká nádej bola, že videl som, že mám viac command pointov, že moc tam tej armády nemá. Nanopindík, že armádu má a silnú. Tak jednoducho, že pôjdem do útoku, aby som tu naviazal armádu červeného a z boku, prepáčte, spravil proste diverziu. Preto som išiel aj na scouting booste. Tu na kraj tej mapy, cez vodu. Tuto proste bola tá myšlienka, áno, striker tuto spasal svojho partnera, niečo si tu nechal, ale že ja tuto prídem proste s mojím Solarisom, útočiť na základňu a na teda jeho továreň na hrdinu, tak to nečakal. Tam asi také sekundy chýbali na to, aby sa ten hrdina vyrobil. A proste toto už bolo hotovo. On samozrejme tu na ten žltý sa takým spôsobom zázračne od nanopindíka odbil a možno, že to môžu byť aj lagy a teda prišiel tu na pomoc chameleónom a všeličím, ale proste tá armáda moja tu bola, zničila tu elektrárne, zničila tu construction yard a proste šikanovala toho strikera. Nanopindík medzičasom spravil si armádu, ktorou mohol teda zaútočiť na toho žltého. Ja som tu takto pekne spravil kolečko, jak robievajú červení, teda rebeli okolo našich konfederačných základní a proste som mu tu terorizoval, tie jeho továrne. Čiže takéto hry, takéto diverzie sa podarili a vidíte, že to išlo. Ešte na scoutingu, teda vehicle scoutingu som zdrhol mojim Serafimom, prepačte, A tuto už to pokračovalo, tuto to bolo bez šance, zasa, prišiel som tu a zozadu, toto sa nedá kontrolovať tým superom. Striker to jednoducho aj postavil tú svoju základňu, ale proste ja som mal všetkého, mal som zdrojov mŕte, mal som všetkého a on nemal nič, takže takéto hry, takéto zápasy sa podarili. Tak nech to fičí. Hoši, nech sa vám darí, veľa výhier, pekné prázdniny, držte sa, majte sa, pozdravujem, ahojte.